Hovoríme tomu spájanie sa. Ako by sme museli budovať mosty cez priepasti, ale v skutočnosti neexistujú žiadne priepasti. Len hmlá, ktorú sme si vytvorili z vlastného strachu. Keď odložíme ego, ten ťažký kabát utkaný z potreby mať pravdu, byť dôležitý a byť oddelený, stane sa niečo magické. Zistíme, že sme nikdy neboli sami. Sme ako struny na jednom nástroji. Keď jedna zatúži po samote, zvuk utíchne. Keď sa však rozozvučíme v spoločnom akorde, vesmír v nás spoznáva svoju vlastnú pieseň. Svet sa neopravuje krikom, ale jemným ladením nášho vnútra na tón súznenia. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček.